Včera som sa k Viktorovi Orbánovi a jeho slovám o tom, že Slovensko je len otrhnutou zemou Maďarska, vyjadril len statusom. Ale dnes vám to chcem povedať aj takto osobnejšie. Slovensko je posledné roky na zlej ceste a vo veľa veciach doslova cúva. Po neschopnej vláde plnej amatérov sa agónia kvôli nerozhodnosti prezidentky o rok predlžila a nastúpila vláda jej byrokratov, ktorá je zdá sa vystrašená sama zo seba. Za posledné tri roky sme sa stali slabými a chudobnými a tak, ako to poznáme zo života, do slabého a chudobného si každý rád aj kopne. Nečudujme sa preto, že Viktor Orbán si v takejto situácii trúfne kopnúť do Slovenska. Ale odpovedou nemajú byť uplakané reakcie, ale rázna odpoveď premiéra a najvyšších predstaviteľov tohto štátu na medzinárodných fórach. Slovensko sa však najprv musí opäť schopiť, pomôcť svojim ľuďom a zjednotiť sa. A jedinou správnou odpoveďou na Orbánov útok, ale aj akékoľvek ďalšie ataky je silné Slovensko, ktoré bude reprezentovať silný premiér. Len silný štát dokáže pomôcť ľuďom a ochrániť aj svoje medzinárodné postavenie.